Áno, ľudia, vítajte u nového videjka. Dneska si tu idem do školy ako parádny frajer. Áno, všimnite si, že mám nové fialové slúchatka a nový batoh. Stavaj to, hraj to. Áno, toto je tá najlepšia motivácia. Ostrov, hýbaniačiak, dobre. Áno, dneska tu ideme ako šéf, si tu takto blablabla, kde mám tú skrinku tu. Takže tuto si uložím veci. Áno, keby ste sa divili prečo je noc, tak si môžete všimnúť, že ešte tak skoro ráno som tu skoro a neviem prečo som prišiel skoro. Ale keď sa pozriem von, tak vidíte, že ešte veľmi skoro ráno. Je tak 5 hodín, možno 4 hodiny ráno sú a ja neviem, čo mám robiť tu v škole. Tak sa idem kúknúť do jedálne, že či tu nemajú nejaké dobré jedlo, nejaké jablka, mlieko, čipsy. O môj bože, pizza. Nevadí, keď si trošku túto odpapkám. To bolo výborné, ale teraz asi idem preč. No dobre, tuto si ešte z automatu dá čo vyberiem, veď mám tu pár prachov, nejakú tú Coca-Colečku. Kámo, tak tá je teda pekne výborná. Kámo, tu si musím odložiť na zajtra. A už pozerám, že nám to tu trošku už sa rozjasnilo. A teraz ako prvú hodinu máme z nejakého dôvodu výtvarku. No dobre. Kámo, toto kto maloval? Ukáž, ideme malovať, jak sa to tu maluje. No dobre, tak ideme tu dačo načrtnúť. Tak to si tu... dobre. Ach joj. No okej. Tak ja si idem malovať, no. Dali mi nové plátno a ja už som tu namaloval toto. Veď nehovorte mi, že to sa nepodobá, veď to je tá konvica, to je všetko ostatné. Veď všetko v pohodičke, no dobre. Už by som mohol ísť, už to tu zvonilo. Aj keď zvonilo práve vtedy, keď som vám ukazoval, ako som ten obrázok nakreslil. Idem možno na záchody, lebo sa mi chce. Ale tie slúchatka sú tak pohodlné, ja neviem prečo každý chce, aby som si ich vypol. Hej. Kam tu ma dať do troly? Dobre. S dovolením idem na záchod. Nekúchajte sa, dobre? To je moja súkromná záležitosť. Tak. Dobre, ruky mám umyté. OK, a teraz čo máme za hodinu? Ja som to zabudol. Počkať. Matika. Kde je matika? Ja som na tejto škole popravde troška aj nový. Ja tu fakt chodím len týždeň možno. Dobre, matika. Dobrý deň, pani učiteľka matiky. Aj keď tu ešte nedošla, no tak to som zvedavý, kedy tá učka dojde. Lebo naša učiteľka na matike je docela zlá, ešte na tú takto vysokej škole. No dobre, tak ja sa to tu pokúsim strpieť a hotovo, no. Yes, ja sa tak radujem. Dneska tu nebola učiteľka z matiky, z nejakého dôvodu nedošla. A ja sa tak radujem veľmi. Kámo, akože ja nenávidím školu, ale toto je pre mňa šok. Tak ja si neviem, čo budem robiť. No dobre, tak to si tu ešte poskáčem. Au. Kámo, jak z toho skáčem, tak ja mám zavreté oči. A popravde nič moc nevidím, ale ja už bežím zo školy. Síce sme mali mať ešte nejakú hodinu, ale to mi je jedno Gazy day. Jo, je ďalší deň, môžete si všimnúť, že teraz tak skoršie idem do školy. Neskoršie. A kde máme teraz hodinu, no? Kámo, ja si musím ešte vymyslieť tú výhovorku. OK, hudobnú. Dobrý deň, učiteľka. To je najlepšie, že na hudobnej nás má učiteľka, naša triedna. A tá je docela dobrá, hej? Ale... No dobre, tak... Ale zatiaľ tu není, tak sa nejako pokúsim vysvetliť, že som musel ísť včera niekam.
Zatiaľ si tu jen zahrať na piano, joj. Takže, jak sa to tu hrá? Dobre, tak ja si tu takto vyčilujem a dúfam, že učiteľka dojde. Ach jo, ľudia, tá učiteľka mi dala poznámku z toho, že si vymýšľam. OK, čo máme ďalšie? Tu sa si teraz musíme ísť odfotiť. Kam ja nahodím nejakú veľmi štýl, niečo veľmi štýlové. Mám cool batoh a mám cool slúchatka. To určite musí výjsť. Kámo, ten flashlight, jak to tu vyfotil, ale asi som hotový už. OK, a teraz máme už obed. Takže dobrý deň, jednu pizzu poprosím. Asi tu nikto není. No dobré, asi tu vezmem takto pizzošku. No. Tu im nechám tých 5 eur, za čo to pýtajú. Neviem, za mňa tá pizza nejak extra drahá. 5 eur je docela dosť. No dobré, ja si tu vyčilujem. Kámo, mne tu došiel týpek. No ahoj, kámo. No ahoj, jak ide v škola? Škola mi ide popravde najlepšie, ak to ide. Dneska som dostal len jednu poznámku. Wow, ja som dneska dostal 2, to je vynikajúce. Tebe to ide. Ja viem, tá škola je dobrá. No a čo si objednal za jedlo? Ale pizzu som si kúpil ty. Ja som si kúpil ten burgeráč. Tam je burger? Áno, je, veď chod sa tam pozrieť. OK, idem. Ľudia, to je... Kámo, to je burger? Kámo, ten je tiež mega výborný. No nič, bro, ja už musím. Ahoj. Kámo, dneska som tak natešený, len jedna poznámka. A takto mi poslal snap, no dobre. Tak to ideme omrknúť. Nejaké avokádo. Čak sa aj ja vyfotím. Ja sa jej pokúsim vyfotiť. Napíšem jej hi, takto pekne. Dobre. A takto sa to ešte vyfotíme na snap. OK, takto pôjdem. Mňa dačo napadlo, kámo. Ja si takto stupnem pred školu. Dám live snap. A vyfotím sa so školou. Že konečne končí škola. Dáme tam nejaký filter najlepší. Nejaký extra veselý. Zlatý napríklad. Filter, že... Dobre. Konečne končí škola a dám to na storičko, aby si to kúkli každý moji kamaráti. Konečne končí škola. Yes! Asi môžem ísť domov. Sice barák mám dosť ďaleko, ale asi dakedy fotím popri ceste auta. No dobre, tak dúfam, že nejaké auto dobre na tento... To nejaká mačka mi tu zase poslala snap. Ja sa jej skúsim vyfotiť. Takže takto, že pred školou a takto. Dobre, tej mačke som to chcel poslať, ale popravde asi ne. OK, dúfam, že dneska nejaké poriadne auto vyfotím. Väčšinou tu pri nemocnici bývajú docela dobré auto. Nehovorím o tom Gčku, ktoré tam je samozrejme. To není vzácne. To tu vydávam pomaly každý deň. Ale myslím o nejakých športových autách. Snad tu pôjde nejaký Rolls Royce alebo dačo. Ale popri tom si asi môžem počúvať hudbu, takže ideme cez prechod. Tak ja si tu náhodím nejakú parádnu hudbu, takže bum. Tam je meďak. Ten si môžeme vyfotiť, no tak ja idem na to. Bohužiaľ sa mi ten Mercedes nepodarilo vyfotiť, ale to nevadí, lebo ešte ďalšie auto určite nájdeme. To je sanitka. Tu sú baráky. Vidíte, tam je nejaký vojenský Hammer. To si musím vyfotiť. Takže si vezmem telefon, dáme to na live snap. Kde je ten Hammer? On zmizol. No dobre, nevadí, ja idem takto k nemu bližšie. A dobre, dáme mu takúto fotečku. OK. Dobre, a tuto napíšem napríklad Rare Car. OK, a dáme to určite na storičko. OK, toto je moje storičko druhé už za dneska. Jaký to šok. A teraz už sa asi idem dať domov. Ďakujem za sledovanie tohto videa, dajte like, odber
A ja sa s vami lúčim a papa, počúvam muzičku.